Čaute, bol tu jeden pán si dať opraviť čelné sklo. Mal klasickú prasklinku asi 1,5 cm, čo bežne riešim, to není problém. A tu bolo to troška také iné, že tá prasklinka už bola možno 4-ročná, 5-ročná, no celkom špinavá. Povedal som mu hneď, že toto už do toho by som nešiel, nech s tým chvíľu jazdí a poprípade nech si dá vymeniť čelné sklo. On to chcel aj tak skúsiť, tak som to opravil, pozrite sa na to, ako to vypadá aj po oprave. Hovoril som mu a varoval som ho, že tá oprava nebude ani kvalitná a nebude ani nejak pekná. Zlepšenie tam bude, ale to je všetko. Posúďte sami, ja by som už do takejto opravy asi nešiel a tiež, ak sa vám niečo takéto stane, prelepte si to a čo najskôr vykonajte opravu, lebo po nejakom čase môže tá prasklinka vypadať takto a potom už radšej vymeniť sklo, ako opravovať. Posúďte sami.